Samozrejme, takáto práca si vyžaduje množstvo času jednak na badanie a skúmanie v inštitúciách, jednak mnoho času strávených pri sprevádzaní ľudí, ktorí spoznávajú tento región. To všetko je mi umožnené vďaka naozaj skvelej rodine, ktorú mám, za ktorú naozaj ďakujem, a skvelej manželke, Miške, nášmu 8,5 mesačnému pokladíku, malému Matejkovi a vôbec aj rodičom mojim, ktorí mi vytvorili takýto priestor, aby som sa mohol venovať jednak svojim záľubám, lebo toto je aj moja záľuba, jednak svojej primárnej profesii, to znamená byť pedagógom, teda učiteľom. A na druhej strane ďakujem za možnosti, ktoré mi poskytli ostatní ľudia, jednak z rôznych inštitúcií, a jednak z rôznych organizácií, lebo bez ich pomoci a ich pomocnej ruky a vôbec oslovenia toho prvotného by sme nedokázali také veci, ako sa nám podarilo za tých naozaj niekoľko rokov dosiahnuť. Popri učení, ktoré naozaj milujem, a výskum regionálnych dejín a vôbec poznávanie aj zabudnutých vecí v rámci Zemplína ma nesmierne naplňa. Ja tam cítim akési vzrušenie, lebo jednoducho nachádzate niečo nové, aj keď je to staré, mnohokrát zabudnuté, čiže pre mnohých ľudí sú to nové veci a obzvlášť ma teší, keď môžem sám seba prekvapiť, čo všetko tu v regióne máme, a tým pádom aj predstaviť ostatným ľuďom, možno rodákom z tohto regiónu, ktorí žijú v Bratislave, možno v zahraničí, aké zaujímavé veci tu máme. Ja osobne sa zameriavam nie na nejaké podrobné mapovanie regionálnych dejín, to sú už povolanejšie inštitúcie, ktoré to majú priamo v náplni práce, aj keď z počiatku tých naozaj 20 rokov po vysokej škole som sa venoval aj ja odbornému bádaniu dejín, ale v posledné roky badám, že ma to skôr ťaha k popularizácii dejín a k popularizácii miest, príbehov, lokalít, ktoré sú v tomto regióne zaujímavé a ktoré sú významné nielen v rámci Slovenska, ale minimálne pri strednej Európy. Čiže naozaj to, čo robím, ma naplňa a beriem to zároveň ako akýsi duševný relax. Niečo zaujímavé a niečo užitočné. Čiže spojil som nejakú zaujímavú záľubu s užitočnosťou. Ako som už spomínal, po skončení vysokej školy som rok učil na základnej škole ako učiteľ a vtedy som nadviazal kontakt so Zemplínskym múzeom v Michalovciach. Ja už totižto predtým som poznal túto inštitúciu a spolupracoval s jej pracovníkmi, lebo počas mojich gymnaziálnych štúdií som navštevoval historický alebo dejepisný krúžok, ktorý fungoval pri Zemplínskom múzeu v Michalovciach. Zúčastnil som sa viacerých výkopávok na Zemplínskej Šírave, ktoré v tom čase viedla Prešovská univerzita, a čo som kontinuálne potom nadviazal aj počas vysokoškolských štúdií na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity. Čiže tam boli moje začiatky a naozaj som nesmierne vďačný ľuďom, ktorí sú do mňa starší a skúsenejší, ktorí mi podali tú ruku a jednoducho ma oslovili, že niečo také sa v regióne deje a bolo by dobré to nejakým spôsobom systematicky podchytiť. Ja som prikývol a tá spolupráca trvala 20 rokov, ale viete, človek postupne dozrieva, posúva sa a tak momentálne som skôr zameraný na ten cestovný ruch a popularizáciu regiónu v médiách. Či už vo forme rôznych debát, či už podcastov, príbehov. Jednoducho chcem, aby veci, ktoré sa týkajú regiónu, poznali nielen starší ľudia, to znamená seniori, ale aj tí mladí. A všetci vieme, že mladí a médiá, to je dosť komplikovaná záležitosť a v dnešnej dobe, ktorá je priam presýtená informačným obsahom, mladí ľudia, príspevky, ktoré trvajú 3 až 5 minút a ich nezaujímajte v prvej minúte, jednoducho buď prepnú, alebo to jednoducho vypnú.
Čiže naša úloha a vôbec mňa, mojich kolegov, je, aby sme šírili tie veci ohľadom regiónu mladým ľuďom, ale tou prístupnou formou, jednoducho takou formou, ktorá ich bude zaujímať, čiže nedlhou a zaujímavou, atraktívnou a možno ich slovníkom. Čerpám samozrejme v prvom rade na internete. Internet vám dá totiž, to aj vôbec odporúčam, ten prvý impuls. To znamená, minimálne vás aspoň niekde nasmeruje. Potom je to samozrejme odborná literatúra, pýtal som sa po obecných úradoch, bol som aj v archívoch, takže na prvom mieste je to vždy internet, ktorý vás upozorní aspoň na niečo, ale potom už samozrejme nasleduje seriózny výskum a seriózne bádanie, stretávanie s relevantnými ľuďmi, s odborníkmi na danú záležitosť alebo s ľuďmi, ktorí žijú na tomto mieste, ktorí tieto veci poznajú. Veď mnohokrát sa nám stalo, keď som s vami aj s televíziou Mistral natáčal ten cyklus Netradičné výlety po Zemplíne, v ktorom budeme pokračovať aj v tomto roku, tak mnohokrát sme stretli aj miestnych ľudí, ktorí nám ukázali také veci, o ktorých my sme netušili a vôbec ani internet, ani odborná literatúra, ani obecný úrad netušil, a ukázali nám veci, ktoré sa potom prejavili ako naozaj niečo, čo je hodné návštevy. Ja len si spomeniem Koromľu, keď sme natáčali, čo je vlastne dedina pri slovensko-ukrajinských hraniciach, a boli tam síce nejaké zmienky o nejakej krížovej ceste, ale nevedeli sme tam viac menej trafiť a miestny občan, ktorého sme odchytili doslova na ulici, nás tam odviedol a toto bol taký headline celého tohto vydania tých netradičných výletov, lebo tá krížová cesta, na akom mieste je inštalovaná a ako na vás toto územie alebo tento kúsok kraja pôsobí, to bolo niečo úžasné. Dodnes naozaj si to pamätám, ten pocit. Všetky knihy, na ktorých som sa podielal ako spoluautor, bo niektoré som zostavoval ako spoluzostavateľ, ale vo väčšine som spoluautorom, tak sú vždy založené na serióznom výskume, jednak v archívoch, jednak v knižniciach. Vždy sú to náročné veci, lebo vy netušíte, do akých vôd vstupujete. Viete, že je potrebné spracovať dejiny, ja sa špecializujem na dejiny druhej polovice 20. storočia, to znamená povojnové obdobie, obdobie budovania socialistickej spoločnosti až vlastne po pád režimu a po 90. roky, tak jednoducho toho materiálu je veľmi veľa, na rozdiel od minulých období. Človek musí prejsť mnohými stovkami a stovkami strán, aby získal nejakú jednu relevantnú informáciu, preto je tam taký nepomer preštudovaného materiálu a jednoducho publikovaného, lebo mnohé strany sú vyslovne nejaký balast, ktorý vy ale musíte prečítať, aby ste vedeli, že to je balast. Čiže vybrať niečo podstatné, to, čo ľudí bude zaujímať a to, čo je podstatné z pohľadu budúceho, ja neviem, vývoja toho sídla alebo poznania tohto sídla, toto je dôležité v osobe historika, aby vedel posúdiť, že áno, toto sú dôležité informácie, toto sú menej dôležité informácie, toto sú najmenej dôležité informácie a toto sú vôbec nepodstatné veci. No a tých obcí naozaj už je veľké množstvo aj miest, ale osobne, keďže ako som už spomínal, na jednej strane ma podporuje rodina, na druhej strane malý syn si vyžaduje veľkú pozornosť, aj zo strany nielen mami, ale aj otca, teda mňa, tak všetok voľný čas sa snažím venovať už jemu. Čiže to bádanie trošku, dá sa povedať, obmedzujem, aj keď úplne ho nevynechávam, ale dávam si takú kratučku prestávku, kým synček trošku vyrastie a potom naozaj opäť zverbou by som sa pustil do týchto vecí. Ale osobne ma teraz skôr napĺňa práve to predstavovanie regiónu v médiách. To je niečo, čo by som chcel robiť aj do budúcnosti. Projekt Zemplín Jana zastrešujú dve občianske združenia. Je to Zemplínska spoločnosť so sídlom v Michalovciach
a ďalšie Michalovské občianske združenie Východoslovenský ústav výskumu a vzdelávania. A jednoducho Zemplínina vznikla z takého pocitu zastrešiť všetky tie aktivity, ktoré mám, pod jednu hlavičku, a ktorá v sebe bude skrývať viacero oblastí. Takže tá Zemplínina vznikla z takého pocitu ďalšej realizácie, nachádzania si ďalšej vlastnej cesty do budúcnosti v tejto oblasti. Na propagáciu regiónu Zemplína jednak v médiách, či už formou príbehov, natáčania krátkých dokumentárnych filmov, krátkych upútavok, aj to jednak v regionálnych médiách, ale aj celoštátnych médiách. Nevynecháva ani publikačnú činnosť. Chvála Bohu, sa nám podarilo podporiť aj mladých talentovaných autorov, ktorým sme vydali nielen nejaké brožúrky, ale boli to seriózne knihy, bolo to slovesné umenie. Spomeniem konkrétne, ide o básnické zbierky, ktoré ukázali sa, že majú veľký potenciál, aj tí autori, ktorým sme pomohli, tak potom už naštartovali svoju tvorbu, aj to meno už ich potom sa stalo známejším a jednoducho už nemali problém potom napríklad umiestňovať svoje knihy do knihkupectiev. Čiže úlohou je aj pomôcť mladým talentovaným ľuďom, a to je jedno, či to je historický výskum, výskum v oblasti prírodných vied, výskum v oblasti cestovného ruchu, či je to slovesné umenie, to znamená próza, poézia, dráma. Jednoducho je to jedno zo smerovaní Zemplíniany. Čiže, aby som to zhrnul, na jednej strane je to propagácia regiónu Zemplín rôznymi formami, najmä tými modernými, a na druhej strane je to pomoc mladým talentovaným ľuďom v rôznych oblastiach, ktorí buď majú korene tu v regióne Zemplína, alebo sa ich tvorba dotýka Zemplína, alebo majú vzťah k tomuto regiónu. Čiže toto je cieľom. A ešte tretia vec je vytvorenie regionálnej značky. To je vyslovene, na to je design manuál, volá sa to, že je zo Zemplína. A toto v najbližšej dobe ponúkneme výrobcom tradičných tovarov, tradičných výrobkov, ale aj služieb, ktoré majú sídlo a ktoré korenia z tradície Zemplína. To znamená, firmy, ktoré vyrábajú pyrohy, lokálne špeciality, aby používali v rámci svojej propagácie a tých svojich etikiet aj taký regionálny brand, že zo Zemplína. To by som chcel naštartovať a začína sa to dariť, takže budem rád, keď toto sa rozšíri tak, ako len budem môcť. Mojím takým snom tiež v dohľadnej budúcnosti je vytvoriť také netradičné stretnutia s ľuďmi pri príjemnej atmosfére s príjemnými ľuďmi, kde by sme tých ľudí predstavili, že propagujú Zemplín nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Jednoducho, aby sme predstavili ľudí, ktorí prerazili v rámci celého Slovenska, ale aj Európy, a môžem dokonca smelo tvrdiť v istých prípadoch aj sveta. Čiže toto sa ešte len chystá. Nebudem prezrádzať priestory, nebudem prezrádzať koncepciu, ale teraz v jarných mesiacoch, keď sa to všetko podarí, tak ľudia budú informovaní prostredníctvom jednak sociálnej siete a jednak webovej stránky Zemplíniana, ktorá už vznikla.